Postkvantové šifrovanie už teraz a v našom smartfóne. Lebo zajtra už bude neskoro. Vláda, výskum, banky, armáda aj ďalšie inštitúcie chránia komunikáciu šifrovaním. Ide o e-maily, správy, online transakcie aj hovory. Potreba šifrovanej komunikácie však s rastúcimi kybernetickými hrozbami rastie aj medzi bežnými aj firemnými používateľmi. Vývoj kvantovej výpočtovej techniky preto nedá spávať mnohým. Rýchlosť a výkon kvantových počítačov umožnia prelomiť šifry, ktoré sú ešte dnes bezpečné. Odborníci na kybernetickú bezpečnosť upozorňujú, že aj zločinci sa pripravujú. Už dnes zhromažďujú terabity dát, ktoré by mohli s pomocou kvantovej techniky ošifrovať a zneužiť. Vývojári preto už dnes používajú kvantovo odolné algoritmy v snahe zabrániť neoprávnenému dešifrovaniu dát. Masívny prielom v komunikácii však spôsobila spoločnosť Apple. Koncom februára prišla so zásadným vyhlásením. Ohlásila postkvantové šifrovanie, a to priamo v správach iMessage. Nový protokol má chrániť konverzácie používateľov v blížiacej sa ére kvantových počítačov. Spoločnosť Apple pripravuje aktualizáciu šifrovacieho protokolu v správach iMessage. Zavedie protokol s názvom PQ3, ktorý má zabrániť kvantovým počítačom v budúcnosti dešifrovať súčasné aj budúce konverzácie. Pravdaže s opatrným dodatkom, že za predpokladu, ak by to počítače niekedy dokázali. Správy iMessage s postkvantovým šifrovaním sú už vo vývojárskych verziách a beta verziách systémov iOS operačných systémov iOS. Tie budú následne dostupné pre všetkých používateľov. Spoločnosť predpokladá uvedenie protokolu PQ3 do konca roka 2024 a zároveň plne nahradí existujúci bezpečnostný protokol. Ako to už býva, Apple neprišiel s prevratnou novinkou prvý, len to dokázal lepšie komunikovať. Predbehli ho už spoločnosti Signal a Proton. Signal zaviedol v aplikácii postkvantové šifrovanie správ už v roku 2023. Podľa ich slov tak zaistil ochranu správ pred hrozbami kvantových počítačov budúcnosti. Spoločnosť Proton je známa najmä vďaka svojmu šifrovanému e-mailu. Na šifrovacom kvantovo bezpečnom algoritme už pracuje niekoľko rokov, a to dokonca v spolupráci s bezpečnostnými agentúrami a vývojárskou komunitou. Klientom chce poskytnúť ochranu správ nielen medzi Proton účtami, ale aj v komunikácii s inými poskytovateľmi. Veľkosť trhu s kvantovými počítačmi predstavovala v roku 2022 takmer 2 miliardy amerických dolárov. Predpokladá sa však, že do roku 2032 prekoná 42 miliárd dolárov. Do vývoja kvantových počítačov investujú milióny štáty aj technologické giganty. Pomyselnou kvantovou veľmocou sa chcú stať vlády USA, Číny aj Ruska a do kvantových pretekov sa pridávajú firmy ako Google, Amazon aj IBM. S rastúcim počtom iniciatív na zostrojenie kvantových počítačov rastú aj obavy z ich využívania na nekalé účely. Kvantová mechanika totiž umožňuje omnoho rýchlejšie výpočty ako v tradičných počítačoch. A práve tu nastáva problém. Výkon kvantových počítačov môže súčasné šifrovacie systémy prelomiť za zlomok času, ktorý potrebujeme dnes. Preto sa odborníci a technologické firmy stále intenzívnejšie zaoberajú postkvantovou kryptografiou. Zatiaľ čo kryptografia predstavuje celý odbor, ktorý skúma princípy a metódy zabezpečenia informácií, šifrovanie je praktická technika používaná na ochranu samotných dát. Postkvantová kryptografia je nesmierne dôležitá na zabezpečenie ochrany citlivých údajov a komunikácie v prípade útokov z kvantových počítačov. Práve to je hlavný dôvod, prečo štátny aj súkromný sektor investujú do postkvantových riešení. Cieľom je zaistiť bezpečnosť dát aj internej komunikácie. Európska komisia preto prijala koncom minulej dekády iniciatívu, ktorá plánuje do roku 2027 zaviesť v Európe kvantovo bezpečný internetový systém. Úlohou tohoto systému bude chrániť citlivé údaje a kritické infraštruktúry tým, že vytvorí dodatočnú bezpečnostnú vrstvu založenú na kvantovej fyzike. Posilní sa ochrana európskych vládnych inštitúcií, dátových centier, nemocníc a energetických sietí. Systém sa tak stane jedným z pilierov kybernetickej bezpečnosti Únie. Report bezpečnosti pripravil tím Ellison Slovakia.